Minulý mi jeden pán písal, že sa príliš nakláňam k tomu telefónu, že sa obávate, aby som vám nevypadla do obývačky. Tak ja sa dnes trošku odsuniem. Príspevok na zvýšenú splátku vášho hypotekárneho úveru vybavuje sa na úrade práce, sociálnych vecí a rodiny. Akýkoľvek tam máte problém, otázku, neviete, či máte na to nárok, alebo čokoľvek, smerujte tie dotazy úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Ja vám tu dám aj mailovú adresu, ktorá špeciálne vznikla na dotazy v rámci tejto dotácie, keďže tie podmienky sa menia v rámci tejto dotácie ako počasie v apríli, možno ešte trošičku viac. Ale viete, čo vám chcem dať do pozornosti? Pozor, pozor. A z tohto dôvodu zasa ľudia by o to prišli a nevedia, že si môžu žiadať. Poprosím o zdieľanie. Pozor. S účinnosťou od 1.6.2024 novela zákona o pomoci pri splácaní úveru na bývanie umožnila poskytovanie príspevku aj v prípade refinancovaných úverov. Na počiatku bolo, že v prípade len čiste refinanc sa to dá uplatniť teraz. Najnovšie som dostala informáciu, že úplne v pohode sa to uplatňuje aj ak ste do vašeho hypotekárneho úveru refinancovali spotrebný či stavebný úver. Že dá sa to, ale teda tento príspevok vám uplatnia len z tej časti pôvodnej výšky hypotekárneho úveru, nie toho spotrebného, ktoré ako keby ste tam refinancovali dokopy. Lenže pozor, fyzické osoby, ktorým nevznikol nárok na príspevok z dôvodu refinancovania úveru za obdobie od 1.1.2024 do 31.5.2024 si môžu nárok uplatniť aj spätne, a to najneskôr do 31.7.2024. 31.7.2024. Kto nestihne túto lehotu, nebude mať nárok spätne si o to požiadať. Poprosím o zdieľanie, nech ľudia vedia, nech si žiadajú. Krásny deň, nádherný pondelok, úspešný týždeň vám prajem.